Dobrý deň, dnes sa nachádzame v Žiline, v mestskej časti Závode a ukážeme si jeden trošku menší rodinný domček, ale za to s obrovským potenciálom. Tak kľudne sa poďte pozrieť, ako to vyzerá. Tento domček bol využívaný na rekreačné účely, ale vám môže slúžiť aj ako alternatíva celoročnému bývaniu. Priestory na povale je možné zobytniť a takisto je možné dom pristaviť podľa vašich predstav. Okrem takéhoto odpočinku ponúka tento pozemok o výmere 171 m2 aj kopanú studňu a samozrejme na pozemku priamo máme aj takýto záhradný domček. Zaujal vás tento dom, hľadáte alebo ponúkate podobnú nehnuteľnosť? Zavolajte mi.